Úryvky z knihy Zázrak od Rhondy Byrne. Kniha odkrýva poznanie, ktoré môže ľuďom od základu zmeniť život. Počas fantastickej 28-dňovej cesty sa dozviete, ako toto poznanie môžete uplatniť v každodennom živote. Úvod. Prvých 12 cvičení bude vďačnosť za všetko dobré, čo máte teraz, a za všetko dobré, čo ste dostali v minulosti. Ďalších 10 cvičení bude sila vďačnosti za vaše túžby, sny, za všetko dobré, čo si prajete. Ďalších 6 cvičení sa každá bunka bude nasycovať vďačnosťou. Ďalej to bude vďačnosť za pomoc iným ľuďom, odstraňovať problémy a negatívne situácie či okolnosti.